bo už veci nebudeme. Bom, bom, paroci, što sme pasli a lovci, bo už veci nebudeme. Podáže ťa my vinočku zelenej, nebudeš to už na hlavy nošenej. Nosila ťa, ale už ťa nebudú. Zložila ja beretňa zo príšahu. Škoda, že vás tvoji vlasová tvoču. Už vás veci nerozpúšťu po pleču. Len vás budú do kolečka skrúčatý. A do čepca i pod kusku skrvatý. Teraz budem poprosila staršieho družbu aj pána starostu, bo tu majú vyššiť nejakú povinnosť. Bolo to za kráľa Asuera, kde prebýval bohabojný človek Mardochej, ktorý sa staral o dceru svojho brata, ktorá sa volala Ester. Ona bola sirota, ale Mardochej sa o ňu staral ako o svoju vlastnú. Keď kráľ Asuer robil hostinu, v deň svojich narodení zavolal všetkých svojich priateľov. Do jednej miestnosti dal ženy a do druhej miestnosti dal mužov. Ale keď sa kráľ podnápil, dal si zavolať svoju ženu kráľovnu. Kráľovna ten rozkaz odmietla. Na to sa kráľ rozhneval, na druhý deň si dal zavolať svojich radcov a spýtal sa ich, že čo má robiť s takou ženou, ktorá nepočúva muža. Radcovia rozhodli, že takú ženu treba zabiť, aby sa ženy nerozhodli panovať nad mužmi. A tak kráľ dal zabiť svoju ženu. Ale po čase radcovia poľutovali svoj nerozvážny čin, lebo videli, že kráľovi je veľmi smutno za kráľovnú. I rozhodli sa, že mu pohľadajú nejakú ženu, aby nesmútil, lebo môže dať nás zabiť za ten nerozvážny rozsudok. Tak pozhaňali 7 najkrajších dievčat a medzi nimi bola aj Ester a nejaký čas ich vychovávali na zámku. A keď ich predviedli po nejakom čase pred kráľa, aby si vybral najkrajšiu a kráľ si vybral Ester, lebo ona bola najkrajšia medzi dievčatami. A tak ju korunovali a nazvali kráľovnou. Tak aj ty si bola doteraz dievčatom, nosila si striebornú korunu, ale teraz budeš hodvábnu a budú ťa volať nerestou. Poď sa mnou, bude ten kráľ a robil hostinu. Dobrý sa najel a napil, dobrý sa čul. A prišla tam jedna molodá dievčina a ona mu prekrásne zašpívala. Ale kráľ chtil, že mu pišči zašpívala, ale ona už nemala vďaku. Tak potom zaklikal svojho sluhu, aby jej sňal korunu. Tak aj tu je tá naša kráľovna. A ja, jak starosta, budem poprosiť staršieho družbu, aby tej molodej sňal korunu. Tak starosta, keď som sa prvý, druhý, tretíkrát, dovolíte mi vienok hlavy vziať, alebo hlavku sťať. Janka, čo urobíme? Hlavku alebo korunku hlavy? Nedovolí. Pán starosta, pýtam sa vás prvý, druhý, tretíkrát, dovolíte mi vienok hlavy vziať, alebo hlavku sťať. Janka, ešte raz. Vy neráte. Nebejš a potrpíme. Pán starosta, pýtam sa vás prvý, druhý, tretíkrát, dovolíte vienok hlavy vziať, alebo hlavku sťať. Dovoľu ale bez úrazu. A už nemáme váš o čom baviť, lebo strana je naša. A ona už není slobodná, ale má muža, takže vienok dolov. A keď muža nebudeme baviť. Kráľ si dovolil ženu a mužstvo. Slavuj, chlopi, nie. Družba. A keby tu rada nosila, veru družbu kraše prosila. Veru družbu kraše prosila, ale že tebáňu rada nenosíš, a veru družbu kraše neprosíš, a veru družbu kraše neprosíš. Kamarát mojí potevňače sa pí, kamarát mojí potevňače sa
Idúče láska zaplíta si už. Idúče láska zaplíta ty, láska zaplíta ty, do konti skrúča ty. Láska zaplíta ty, do konti skrúča ty. A to čornej čepec na hlavu dáva ty. A to čornej čepec na hlavu dáva ty. Kamarátko moji, pomôžte plakáty. Kamarátko moji, pomôžte plakáty. Už veci nebudeme do viedna špíváty. Už veci nebudeme do viedna špíváty. Teraz sme poprosili naše ženy, že vo svojej krásnej divočke zrobili ešte krajšiu jakubiansku nevistu. Pomalo mňa rozkvítajte, za volosy netorhajte, mene mati vrchovala. Za volosy netorhala, mene mati vrchovala. Za volosy netorhala, mojich štož mi tak kavkate, štož mi tak kavkate. Až mi na fartušku nirkovo vivate, nirkovo vivate. Až mi na fartušku, až mi na fartušku nirkovo vivate, nirkovo vivate. Štož pri mni stojíte, štož pri mni stojíte. Hej, moji žltovlasky, čo neobraníte, čo neobraníte. Moji žltovlasky, hej, moji žltovlasky, čo neobraníte, čo neobraníte. Šidma ich branili štyroma branami, štyroma branami. Ale zabranili, hej, ale zabranili ľuboj s nedžvami, ľuboj s nedžvami. Keď ťa tu čepčoní do čornoho čepca, do čornoho čepca. Hej, stanutý ku bočku, jako fialečka, jako fialečka. Keď ťa tu čepčoní pozri do povalu, pozri do povalu. Hej, že v tvoji dity čornočamali, tak len pozri na pes. Hej, v nebo hodinča, len veršej chlopec, ale veršej chlopec. Čerešňa, čerešňa, pri čerešni chrdá, už ja budu mala toho roku muža. Hej, už ja budu mala, milá rúža nelia, už ja budu mala toho roku muža. Čerešňa, čerešňa, čerešňa zelená, už budu maločko dneska začerčená. Hej, už ja budu mamko, milá rúža lelia, už ja budu mamko dneska začerčená.
No tam známe, to musí byť, to mladý ide. Ideme s komoročka, majte žena, paľudočka, zrobili sme stilko ženu. Zelevejú za ženu. Zatémame toho dlho. Dávaj! No, Martin, otázka kontrolná. Je to ona, nie je to ona? Hej? Podľa čoho ju Jakovič, podľa čoho? Podľa očej, smeru. Šakukovič, podľa čoho? Hej, však ja mám také isté. Ja mám kráše, jasná. No, Martin, слушай, днеска да што выменили? Тихо, што сте си выменили? Имате еднакъв? No, Martin, да слухай. Keď je to ona, vytíhaj pugiľar. Ideme latať všetky diročka, jednu som mi dokábiš na ráno, to ti dovolíme, ale všetky diročky musia dotiť zalatáno. Všetky. Bez pardonu. No ale jak môže latať, keď Urbaria mu nedala piňažišti? My známe vojanka, nám už povila. To mám za Čečenia. Martin, dáš to? Tak dáme dozadu. Martin, to keď pôjdeš na pivo, ti ti ten kolos. Martin, nerob. Ale dneska pivo do rohe. No však za to, že Stelko malon pôjde na pivo. Martin, ako prestaň, hej? Nemám ešte na što. Tak počkaj, nič. Uvoľni to tak, Martin. Dívčata, berte ohľad. Po našim jakubianským očam sa vypadá taká fialová, taká znač, taká. Fialová už nie je. To môže Fico. Toto máme tak, že by nedostala zapar stredného ucha, bo inakšie to nevíču. Martin, ale máš to robiť s takými rovňakami. Na druhú. Na druhú stranu, to vytíhaj. Jedne ucho dôležité. No, lepšie. Bližčat. Na druhú stranu. Čo to bude rovnať? Oľa, to tá zelená už zaprosíša. Dajte ukážu ešte jednu, máš? Tak i nedaj celý dať, to stojí. Tak koňa zač. Ešte jednu. Martin, zač koňa. Nemá drbu. A tam všetko dáš na babu. Máme za málo. Tá z Urbaru prišla isto. No, Martin, sluchaj. Môžeš ju posilovať, to tu dáme tu.
Janka, moc sa ťažko dojí. Takže Marko, Však má konia, nemá A čo ona všetko udolila? Janka, toto sobí docha. Poviem ti vecej neraz, to haňba. Môžeš, Marko. Jaká haňba, že má tam zelenú, to chce. Môže nám zárce, no. Doprava, že? Ďakujú vám, drahé ňaňko i mamička, že ste vo mňa vychovali od malička. Čo mi vychovali a teraz mňa dali za Janička. Matko moja, jak mi ťažko od nás treba sa mu mužu dodať do kabinky. Požehnania dajte a mňa vyžovajte, jak ma vlky. Mužku druhoj materi a mužku iný. Treba sa rodičové do kabinky. My vám nezabudnú a do smrti budú vás ľúbiť. My vám nezabudnú a do smrti budú vás ľúbiť. Červenej kantár na koničku má, ja že mňa čudá matko privítá. Vítaj, že mňa sladko šúhajová matko, bo už mňa tu má. Vítaj, že mňa sladko šúhajová matko, bo už mňa tu máš. Privezli medveď, pár koní, moja mamička plače v komori. Môj milej krša raduje, že gazdoňo vyšrkuje pošti hotová, gazdoňo nová. Môj milej krša raduje, že gazdoňo vyšrkuje pošti hotová, gazdoňo nová.